Takže čaute ľudia, v dnešnom videu ideme natáčať Rivals spoločne aj s mojím kamošom Rárom. Čau Rár. Čaute. A jak chcete súťaž o 6-7, nájdete si short, tam napíšte spole svoj nick a ste náš repovaní. 16 daj ešte raz. Dávam. A my sme tu sa mi zdá iba traja. No. Ja zase myslím tam a dám zase 2v2. Ako to pôjde? Tu je veľa ľudí. Dosť veľa. Vidíš, kto sa napojil? Scary. Scary. On volal teraz. Aj mne volá. Ja mu asi idem napísať. Ja povolal, že Aj ja. Veď ideme teraz pre divákov natáčať. No, dúfam, že už to pôjde. konečne. Daj dox! To daj. Daj onik. To čo je za mapa? To je dobrá. Ja som to vybol ten hovor. Ja si asi dávam snajpu. Kamo, som to po update. Ona je vylepšená, táto mapa, ona nebýva biela moc. Lebo je snežný update. Ja som to Pozor, má RPGčko. dostal. Obidvaja majú. Asi aj ja si dám. Všetko. Ale oni majú pekný skrstov. Majú takú pobočnicu. Aj. Ja reálne ani na jednej zbrani nemám ten skin. Ja mám len... 60 dostal? 100? 100? Pekne, jedného som zabil a teraz... Pekne. Tu je nejaký slovo. Ja som počul, jak keby zombie každý. Kámo, a oni majú strašne pekné RPGčka. Pozor! Pozor za tebou! Nevadí. Kámo, to vyzerá, jak keby to nebolo ani RPGčko, čo majú oni za skiny na tom. No, čo? Kámo. Kámo. No. Ja si na nich idem dať, ja neviem. Nevadí. Ja si... Buď nechám... Poďme asi spolu na nich, lebo oni tiež išli dvaja na jedné. Čo? Ja sa zmením. Sú spamery s RPGčkami, kamo. Dajme si šachety na nich. Čo? No, tie bomby, vieš, šachket. Poď dostal, ja som mu dal nejakú 100 s revolverom. Pekne. Kamo, teraz ten druhý, ale kde je?
Problém. Vidím ho. Nie, pri ja? mne sa tu fajči. Nie, on mi dal 100? Pozor. Nie. Ale je nahitovaný. Pozor, hen tam hore. Hej. Pekne. Musíme sa držať teraz. Hej. Ja mám, Bombu. vieš čo, ja mám takú zbraň, ktorá dáva jedného, ktorá vie dať človeka na... Oni majú snajpu. Už mu málo chyba. Pekne. Kde si? On je pekný. Dal. Nevieš, kde je? No, bol pri mne, teraz neviem, kde je. Keby si ho videl... Poď. Je to 4-4. Ale pozor, lebo jak má jeden stále tú snajpu, tak poďme spolu. Jednotka, poďme. Pozor! Druhej strany! Tak, pekný. Pozor! Nie! Dostal. Ale však ty si ho trafil. Kámo, som mal dať nožiky na, nevadí. Daj remeč. Kámo, ja som si mohol kúpiť veru crossbow, tá je dobrá celkom. Ty si to livnul? Nie, ja som sa iba, počkaj. Ja som sa teleportoval niekde. Počkaj, idem naspäť. Teda join. Kámo, tu není ten youtuberský. Poďme. Uj. Oh. 16 daj na iba. Počkaj. Poďme na to. Dúfam, že tu pôjde. Inak ľudia, ak by si chcel niekto so mňou dať jedna jednotku, môj nick je EliJojo16. A keby si chcel niekto dať s Rárom jedna jednotku, tak jeho nick je AdamRár78. Kamo, oni majú 115, hej? Kde ideme? Ja si dám asi snajpu. Neviem, tak na túto naspäť. Dávam. Daj pozor, lebo ten 115 on ťa bude dávať na jednu ranu. Nechoď s ním do blízka, lebo on isto má nožík. Nožík ťa vie dať na hlava. Ja sa iba Pozor, na druhej strane! Nosku! Ja som mu dal nosku. Ja idem na nich dozadu. Ja idem snajpiť isto. Pozor! Na snajpu. Dostal? Pekne. Ty? Pozor! Ja som ho zamestnal. Pekne. Som
dostať nejaký skin na zbraň. Dobre. Ja by som strašne chcel skin na snajpu. Hlava. Pozor. On išiel dozadu na mňa. Jak ja predtým na ňu. Pozor. Nevadí. Pekne. Nič. Nevadí. Nevadí. Ale pekne na revolver. Kamo, revolver do blízka, to je najlepšia zbraň do blízka. Najlepšia pištolka. Dostal bol. Pozor! No, ja som sa na toho nesústredil. Tak ma obidvaja zamestnali. Pozor! Škoda! Pozri sa koľko. Kamo, ale im málo ostalo. Kamo, vieš koľko som dal tomu 115, ja som mu dával furt 20 niečo. Ja som videl. Jasné. Eli, pomôž. On išiel na mňa. Počkaj! Kde si? Pekne. Ty si zabil toho prvého? Hej, ja som mu dal so snajperkou. Pekne. On ide pištolkou. Hej. Akože pištolka je niekedy aj lepšia ako normálna zbraň. Čo? On má motorovku. Čo? On išiel do mňa s motorovkou, ja som ani nevedel, že je u mňa. Akože ja si tiež viem dať motorovku. Ty kokos. Spavner. Eli, buďme pri sebe. Poďme snajpiť. Kamo, ale tá 115 vidno, že je 115, že je. Pekne. Pozor! Za mňa! Za nami! Pekne. Pekne. Pekne rád. Pokladal si motorovkou môže byť bohda. Eli, poďme zase takto. Hej. Poď rýchlo, rád. Pozor! Zasa je! Kamo, ozri mi svič, čo? Že pôjde. Pekne rád. Dal som dva. Pekne 16. Neviem, či si mám kúpiť revolver. Rozmýšľam. On je dobrý. Hej, ja mám nožiky. Nožiky sú... Keď vieš hrať, oni padajú trochu nožiky, ale keď si nimi vieš hrať, tak normálne vieš dávať 60 damage. Akože to je celkom dobré. Poďme dať 2 damage. Poď sem, Adam! Počkaj. Poď sem, Adam! Ku mne! Nie. Počkaj. Keby tam nebol, tak si s nimi dáme 2 damage. Alebo kamo. Koľko máš kľúčikov? 12. Potom si tu ten skin nastav na tú zbraň.
Kámo, Nikto není. no veď. Šestnáctka, daj 22. Ako sa ti páči tento design po update? Dobrý. Akože na Vianoce to je pekný, akože. Yes, konečne. Ešte nemusíme ísť, ale môžeme. Podľa mňa pôjdeme. Kámo, to koľko som dostal? Wow. Čo si dostal? Ja som dostal nejakú truhlicu Jolly. Jody? No, neviem jakú, proste truhlicu. Proste truhlicu. To sa dá otvoriť a z toho ti vie niečo padnúť. Kámo, ten granát jak tu letil. Oni majú snajpy, hej. Tak tam sa nebudú. To boj dobrý frajer. Na RPG. Kámo, on je riadny spamer, henten. A je mu málo chyba, no neviem či málo. Ja som mu dal 40 sa zdá. Pozor, on bude v tom... Aj mu chyba. Neviem či po tebe nepálí. Mne sa zdá. Hentam. Pozor, má snajpu. Skáč. Pekne. On má snajpu, akože je 39 level a má snajpu. To neviem, čo má znamenať, ale dobre. Kos. Ja som hral... Pozor, je tu ten... To je najopravnejšie. Ja som hral s jedným typkom, ktorý mal 8 a mal všetky zbrane. Pekne. 16 on mi ani hit nedal s tým RPGčkom. RPGčko je na nič kvôli jednej veci, že nemôžeš proste tak dobre strieľať. Pozor! Pekne s revolverom. Ja som henteho typka už zabil. Tohoto treba. Total 90. Pekne. To musíme si udržať čisté konto. Tak. Ok, 16. Hej. Pozor, lebo už ho tam vidím. Ty kokos, to koľko som mu dal, ja som mu... Tu koľko ti dal, kamo, ten typek? Lava. Pekne. Kamo, ty si henteho dal? Hej. Eli, či 16 ja som dal 30, 60, 30, 60 a 23,4. Pekne. Akože revolver je dobrá hra. Ale... Idem iba s ním. Pozor, RPG! Zabil ťa? Sorry. Hej. A musíš ho dať. Nie! Kamo. Čak ty si mal plné a zrazu ťa dal, že? No. Akože dobre, mal som nejakých 170, som mal myslím. Šestnáctka, pozor.
Ja ho neviem trafiť, on mňa trafá, ale ja jeho nie. Nebral veľa. Čo? Kto ma zabil? To má svoje... No no. Si nemali začať. Idem si dať aj ja. A ja idem spamovať s RPGčkom, kámo. Keď on spamuje, tak prečo ja nemôžem? Pozor. Eli, No, rád. Eli. Vieš, že si 16, vieš, že RPGčkom sa dá dať maximálne 100. Čo? On čo tu robí teda? A on mi dal 120. Áno, po update je 120. Fakt? Hej, kámo, ja neviem, čo si mám na nich dať už. Musíme byť... A pozor, lebo ten keď ide s RPGčkom do píska, tak... Pozor! Hlava! RPGčko. Pekne. Pekne. Dobre, tak toto je posledná hra. Takže ľudia, ak by ste chceli si so mnou dať 1v1, toto je môj nick a ešte si ideme otvoriť šestku. Idem si otvoriť šestku, vidím. Ja som strašne veľa vecí dostal, no, toto nejaký jolly chest, idem otvoriť. OK, nejaká... Na handgun, chair, jaký? Kámo, tak tento nie je celkom pekný. Si končil video? Ešte nie. Takže čaute ľudia, toto je môj nick a na budúcom videu.